Ahojte priatelia. Milujte Indiu? Mám pre vás úžasný tip. Od firmy SWAT tieto fantastické omáčky, ktoré sú za 10 minút hotové a vyčeria vám Indiu na tanieri. Pozor, nie je to pre každého. Je to nálož chutí, fakt, skutočne pravá India. Napríklad úžasné Vindaloo curry, známe, štiplavé, naložené chuťami, koriander, expresne rýchlo urobené, len ku svojmu obľúbenému jedlu, pokrmu, mesu, zeleninke, čo vám vyhovuje, zalejete na panvičku za 10 minút, hotové Vindaloo. Ďalej v ponuke máme Goan Fish, obale, hej, normálne tekutá omáčka, takisto za 10 minút, hotová. Vzadu nájdete inštrukcie na vegánsku a vegetariánsku verziu. Takisto pre dve osoby, za 10 minút hotové. Tieto produkty sú bezlepkové a čo treba povedať, u firmy SWAT skutočne sa snaží zachovať autentickosť a hlavne bez rôznych konzervantov a skutočne tak, aby to bolo čo najviac raw. Korma curry, šialenosť na tanieri. Veľmi obľúbené butter chicken, maslové kura. Opäť zloženie veľmi podobné, samozrejme ochutené, je menej štiplavé, treba pozerať obrázok a podľa toho si aj vyberať, aby ste neboli prekvapení, lebo India je niekde úplne inde chuťovo ako Ázia. Opäť za 10 minút hotové. A posledné, veľmi známa tikka masala, či už na hovädzinu, alebo kuracinu, skutočne rýchlovečka, rýchly typ na obed, na večeru.